Enro je jednosmerný zjazdový, veľmi náročný. Korene, kamene, odklonené pasáže, melóny predávame pre skúsených jazdcov. Vysielač na druhú stranu je veľmi náročný, ale je v červenej. Ale práve, že by som to dal naopak. Určite za mňa vysielač je čiernota. Oproti... Černota, jak féry. Spodná lajna. A toto bolo na hrane. Toto števo, dúfam, že nepozeráš. Už sa dělá masíčko? Ano, už je stylu. Tady jsme s mojím chábrem, dík na zahradě. Normálně chábr dělá maso ve stylu. Dívejte se. To bude pochutnáníčko, no, styl. Dneska je krásně, jsme na zahrádce. Žena moje, krásná moje dcera. To doděláme, tady to styl, všechno, tady máme jahůdky, podívejte se, už nám to tady všechno roste. Palivo doplnené, pokračujeme ďalej. Topka. Však nebrzdi toľko. Poď. No a venku. Tuto vynáša. No. Tak budem sa snažiť, ale zase, vieš, no, nebudem sa zabiť. Praší sa kokot a zajtra sa chcem voziť tiež. Jaj, do kopca treba. Veľa koláčov som pojedol. Nevládam. Aj lajna. Poď. Dobrá. Krása. Uá, to je úzek. To bol krátky.
níže Enro. Brzdu. Dobrá highlina, OK. Tu je ten drop. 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 A lávka. Tu je ten drop. Wow. Dobre. Adina. Good. Roľa. Ty kokos. Počkaj. Ešte jedna točka. Ešte jedno esto. A teraz. Hej. To je raz. Wow, teraz som priletel. Dobre, dobre. Som stál, som ukazoval Olekovi tu. Dobrý plácač. Jak pekne porastieme tu, pozri, lavičku, že by to krásne tak dookola. No a ten, hej, ten skok potom, ten drop bude na vysielači tu hore, jak začínajú sa tie... Tu ideš potom ne po vrchu a potom tu budeš na začiatku. Tam kde chceš dať drop ešte? Čo tam bude? No. Začím. Ja za tým gapom. Tamto. Čo tam veci bola, dal som brzdy a aj tak A nič, ne? Ja som tiež išiel. Pokopať tam nebude klopka. Uvidíme jak. Budeme riešiť. Ja radšej ináč prispiejem, nemám čas. Budeme riešiť, no. Tá už má, tá nebude klopka. Potom máme zoberie, no. peňažami ešte neviem, kopie. Ja tam poskladám 5 eur. Môže dať si ganium po 3 €, vieš. Môžu kopať za mňa. Namiesto klopky, tak 5 eurovky budú. Taký rovák bude pokopať. No pozrieš, že sa nazberáme. To bude motivácia, že takto príde a už bude rovno zberať a kopať. Ty len urob cestičku, keď si chceš. Zakop do žere. Budú hľadať. Keď mám pomalý rebound, takže pretáčam, jaké zvierátko tam je? Líška a gepard. Dobre, dobre. Pretáčam na jazdveca. Ja chcem ísť na geparda. Ďakujeme veľmi pekne, bolo to výživné. Počkaj, dáš si to tuté? No, Keď niekto nadáva na moje traily strmé, máme 25 kg, 1500 výškový, takže slánske sú s prstom v nose. takže slánske nie sú vôbec strmé. Aha, je to tak. Príďte do Vardiela, že poďme rovno na pivo.